dve tyče, jedna z medi a druhá zo skla. Majú jeden koniec v plamení ohňa a druhý upevnený na stojane. Pozdĺž tyči sú parafínom upevnené klinčeky. Zohrievaním sa parafín roztopí a klinčeky postupne opadnú. Medené rúrky spadli klince skorej, lebo viacej prenáša teplo. Ďakujeme za zapožičanie techniky pánovi učiteľovi Návoju. Projektanti Pavel Romanský a Patrik Bevelako. Strih a kamera Jaroslav Remiaš. Ďakujeme za prezretie tohto videa.